Lukáš, ty si teraz písal článok o tom, čo sa deje v Mariupole. Aká situácia v tom meste teraz je? Tak Mariupol je v podstate už na kraji nejakej humanitárnej katastrofy, alebo už tam vlastne vidíme tú humanitárnu katastrofu, pretože je to mesto na juhu Ukrajiny, na pobreží Azovského mora, ktoré už 10 dní čeli obliehaniu ruskej armády. V podstate od 1. marca tam celé, vlastne všetky koridory a všetky východy z mesta sú zablokované alebo ostreľované. Veľmi málo ľudí stade dokázalo po tom dátume utiecť a väčšinou mesta nemá elektrinu, nemá vodu ani plyn, takže sa nekúri, nevedia si ľudia variť. A je tam teda veľmi zlá situácia, a obchody sú prázdne alebo už teda vyrabované. Hrozí tam vlastne ako keby až hladomor, by som povedal, pretože naozaj to je veľké mesto v podstate ako Bratislava. Možno nejaká štvrtina, polovica ľudí stále stihla utiecť, ale naozaj sú to stále 100 tisíce ľudí, ktorí sú tam uväznené a vlastne nemajú pomaly už ani čo jesť, piť a stále sú vlastne v tých zlých podmienkach. Vieme povedať, prečo sa to deje práve v Mariupole? Prečo je toto mesto dôležité pre Putinovú armádu a pre Putina samotného? Je to také kľúčové mesto, o ktorom sa dokonca hovorilo, že pokiaľ dojde k nejakej eskalácii na Ukrajine, nikto teda nepredpokladal, že to bude až takéto výrazné, že to bude naozaj celá krajina, ale skôr sa hovorilo, že mohlo by dojsť k útoku na Mariupol kvôli tomu, že je to významný prístav a je to vlastne po ceste z ruskej pevniny na Krym. Takže tým, že by Rusko ovládlo Mariupol, tak dokáže prepojiť celý ten koridor od Donbasu, ktorý vlastne už predtým ovládalo, až po ten Krym a nemusí byť odkazaný iba na ten veľký most, ktorý sa vlastne postavili na Krym. A ešte dôležité je preto, lebo vodné zdroje a vlastne vodovody, ktoré predtým tiekli na Krym a ktoré Ukrajina ako keby odstavila, tak sú tiež v tej oblasti. Takže je to naozaj strategické miesto vojenský a dopravne pre Rusko, ak naďalej teda chce si držať aj Krym, aj Donbas. V meste nemá byť mobilný signál, alebo respektíve je tam signál, takže môžeme povedať, že tam takmer nie je. Ako si teda ty získaval nejaké svedectvá, čo sa deje v tom meste? Aké zdroje si hľadal? Ja som komunikoval s Lekármi bez hraníc, ktorí sú v meste, ale vlastne bavil som sa iba s ľuďmi, ktorí tam majú nejaké kontakty a tie správy stade sú naozaj ako keby také strohé, lebo ten signál nie je všade. Majú ho väčšinou teda ľudia s nejakými satelitnými telefónmi, možno nejakí novinári, ktorí sú tam a dobrovoľníci. Oni mi posielali ako keby zvukové nahrávky, ktoré im posielal ich spolupracovník Alexander, ktorý tam priamo v Mariupole je. A samozrejme, niektorí majú viac šťastia, že sa vedia skontaktovať s rodinou a v niektorých štvrtiach mesta je naozaj signál nejaký čiastočný, ale pre mnohých ľudí, ktorí sa skrývajú v tých pivniciach a v krytoch, tak je to ako keby aj risk ísť von na ulicu a hľadať ten signál. Takže väčšinou je to veľmi také obmedzené. Ja som videl aj pár ľudí, ktorí písali, že tam majú rodiny a nevedia sa s nimi vlastne už niekoľko dní spojiť. Na sociálnych sieťach napríklad funguje niečo také, že miestni dobrovoľníci spisujú, že ako to mesto vyzerá. Pokiaľ došlo napríklad nejakému útoku, tak napíšu zoznam ulic a píšu, že táto budova je celá, táto budova spadla, tam nám hlásia toľko obetí, tam nie sú žiadne obete, tam ide voda. Takže tí blízki si ako keby môžu pozrieť, že OK, tá ulica, kde máme my rodinu, tak zatiaľ je nepoškodená, takže je zrejme, že asi budú tá ich rodina v poriadku. Takže je to také naozaj obmedzené a ten signál tam získať je akože dosť obťažné, keď človek musí vlastne ako keby sa starať aj o iné veci, o to prežitie. Keď si spomínal Lekárov bez hraníc, že tí tam sú, tak čo ti teda hovoril ten Alexander? On hovoril o tom, v akej zúfalej situácii sú tí ľudia kvôli tomu, že tie obchody tam vlastne nefungujú a nie je tam voda, to je hlavný problém. Takže ľudia sú nútení si topiť sneh, keď napadne sneh, tak zo strech získajú sneh, alebo chodia do parkov, alebo dokonca aj z mlák, hovorí, že si aspoň na nejaké také umývanie idú nabrať vodu, musia si ísť do parku po drevo, aby si vlastne mohli zakúriť, lebo tiež vlastne sú zbombardované tie tepelné elektrárne a plynovody, takže v niektorých častiach mesta vôbec nie je teplo. People with disabilities or lonely people, they cannot find even food and they cannot create a fire for themselves to cook their food. So humanitarian disaster here in Mariupol continues. And a very, very bad situation with the people with children, because they need much, much more different supply
and hygiene and they cannot find it anywhere now. Potom sa vidia ďalšie správy od iných lekárov alebo od nejakých mimovládok, ktoré tam pôsobia, že v podstate sa tam už začína bojovať o jedlo, že tam vznikajú konflikty, keď niekto má viac zásob, tak on naozaj, že môžu ľudia prepadnúť v tom zúfalstve. Lekárne sú vlastne vyrabované už niekoľko dní, takže naozaj na taký, akože, také veľké mesto s toľkými ľuďmi, keď je úplne odrezané od zvyšného sveta, tak je to naozaj zložitá situácia. Červený kríž informoval o tom, že tie mierové koridory, ktoré vedú z mesta, sú zaminované. Znamená to, že z toho mesta nejaké najbližšie dni, aj keby prestali tie útoky Ruskej federácie, sa nebude dať aj tak odísť? Je možné, že sú tam iné cesty. Ako samozrejme, keby to ostreľovanie prestalo, tak nepredpokladám, že všetky cesty sú zaminované. Dokonca prezident Zelenský vysielal v piatok, dneska teda, smerom do mesta aj nejakú humanitárnu pomoc a vravo, že bude dúfať, že ju tam pustia tí vojaci, ale zatiaľ to teda nie je isté, lebo aj predtým sa o to snažili a nepustili tam vlastne ani nikoho, aby do mesta išiel, nielen z mesta. Takže si nemyslím, že všetky cesty budú zaminované, ale áno, keď sa hovorilo o tom, že môžu stať ľudia tým humanitárnym koridorom odísť a vravilo sa, že sa dodrží to prímerie, tak sa ani nedodržalo prímerie a Červený kríž priamo vravilo, že tá cesta, ktorou mali prechádzať, tak bola zaminovaná. Takže naozaj vyzerá to ako cielená stratégia to mesto dostať úplne niekde na hranu, aby možno mali nejaký taký politický vplyv. Videli sme obrázky aj masových hrobov. Starosta mesta vlastne včera vydal aj konkrétne štatistiky. Oni sa vždy odhadovalo, že koľko je tam obetí. Včera povedali, že z ulic priamo pozbierali vlastne tela 1207 osôb. Väčšinou teda sú to civilisti. A keďže nejaké pohrebné služby tam nestíhajú a márnice sú plné, tak bohužiaľ mesto vlastne už muselo začať kopať na nejakých cintorínoch tam v strede mesta masové hroby. Vtedy vravili, že tam nejakých 70 tiel teda pochovali, takže naozaj akože v tej zúfalej situácii musia aj k niečomu takémuto akože pristúpiť. A z tých 1200 ľudí to sú civilisti, ktorí zomreli následkom ostreľovania, alebo sú to aj ľudia, ktorí napríklad už zomreli, lebo sa im nedostali lieky, alebo dajme tomu od hladu. Ty si to ešte spomínal v tvojom článku aj nejaké dievča, ktoré našli v byte a teda zomrelo. Hej, tam vlastne bol prípad dievčatka 6-ročného, ktoré zomrelo na dehydratáciu. Jej mama zomrela už predtým, zrejme pri nejakom ostreľovaní, lebo ju našli ako keby v troskách a to dievčatko tam akože ešte pár dní asi žilo. Ale neviem úplne akože povedať ani tie obete, ono sa to ťažko overuje, ale teda aj tie lekárske organizácie hovoria, že tých obetí tam naozaj bude dosť, pretože to ostreľovanie vlastne pokračuje aj včera, aj dnes stále sa ostreľovalo, aj tie fotografie ukazujú, že sú tam zničené mnohé civilné budovy, že nie sú to iba vojenské ciele, sú to miestna univerzita bola včera ostreľovaná, tá nemocnica, to bol vlastne taký výrazný problém posledných dní, keď vlastne strelili do detskej nemocnice a pôrodnice, takže tam boli tri obete, takže ťažko sa úplne odhaduje, koľko tých obetí nakoniec bude a určite toto vlastne boli ľudia, ktorí ako keby boli na ulici údajne. To znamená, že môžu byť ďalšie desiatky obetí, ktoré vlastne naozaj vyhľadovali doma. Lukáš, teraz ocitujem z tvojho článku. Tam píše, že všetky zbranie, ktoré Putin má, používa na zničenie Mariupola. Letectvo, delostrelectvo, raketomety, grady a iné typy zbraní, o ktorých vieme, všetko používa na zabíjanie našich občanov. To je citát zástupcu starostu Sergeja Orlova. Toto sa dá nejako overiť, že naozaj tam Putin sústredil nejakú signifikantnú časť armády a on teda hovorí o genocíde, hovoril aj starosta, že potom zbombardovaní tej nemocnice s pôrodnicou, že toto je proste genocída Mariupola. Tie zbrane, oni sa používajú aj v tých iných mestách. Samozrejme aj v Charkove sa ťažko ostreľovalo. Rozdiel v tom Mariupole alebo aj s Kievom je ten, že z toho Mariupolu naozaj sa nedá dostať. Tým, že je obklúčený, z druhej strany je more, kde tiež vlastne je ruská armáda, tak v tom Charkove a v Sumách a tých mestách na severe v posledných dňoch aspoň časť ľudí sa podarilo evakuovať a tie koridory v podstate na nejaký tretí pokus fungovali, ale v tom Mariupole sa zatiaľ nič nepohlo. Za posledný dní stade nikto neodišiel, nikto tam skoro neprišiel, možno nejaký jednotlivci niekde pomimo, ale vlastne preto to vnímajú tí miestni ako možno až genocídu, pretože oni ako keby naozaj tá armáda ich tlačí úplne na hranu. Takže dá sa chápať, že tí miestni to tak vnímajú, pokiaľ akože čelia vlastne už desiatim dňom ostreľovania každý deň. Čo môže urobiť Červený kríž napríklad v takejto situácii? Neexistuje nejaký spôsob, ako napriek
tomu ostreľovaniu nejak požiadať Rusko nejakými svojimi diplomatickými cestami a naozaj tam dodať nejakú pomoc? To je to, čo sa teraz snaží vlastne ukrajinská vláda spraviť. Zelenský vravel dnes, že tam posiela humanitárnu pomoc. Takže to by bol úplný základ, že keby tie vojska umožnili aspoň to jedlo a vodu, aby sa dostalo vlastne do mesta. Chýbajú tam lieky, mlieko myslím, že došlo. Tí humanitárni pracovníci, čo sú na mieste, tak oni samozrejme rozdávajú, čo sa dá, ale naozaj tie zásoby vlastne v celom meste už nie sú. Takže asi jediné, čo je, tak naozaj sa dohodnúť, že to prímerie. Ideálne, ak by tí ľudia stade mohli byť evakuovaní a odišli cez tie humanitárne koridory. A ak to nie je možné z nejakého dôvodu, ak to ďalej bude pokračovať, tak minimálne povoliť tú humanitárnu pomoc, aby tam mohli prísť auta s tým potravinami a s tou vodou, keďže tie vodovody vlastne tam nefungujú. Takže aspoň to je ten základ minimálny, ktorý aj pri bežných konfliktoch by mal byť akože súčasťou aspoň nejakého ústupku. Vieš povedať, ako o tomto meste informuje Rusko, ruské médiá? Tak Rusko to otáča úplne na opačnú stranu. Teraz taký ten najpopulárnejší hoax je o tom, že tá nemocnica, kde vlastne zahynuli tí traje ľudia, nejakých 17 bolo zranených, že nebola. Najskôr vrali, že teda nebola bombardovaná, potom priznali, že bola bombardovaná, ale že ju obsadil teda radikálny pluk Azov, čo žiadne dôkazy k tomu nevideli. Dokonca tvrdila aj ruská ambasáda v Británii, že tí ľudia, ktorí sú na tých záberoch, sú herci, pretože tam bola nejaká miestna influencerka tehotná, ale tiež vlastne sú to, nemáme k tomu absolútne žiadne dôkazy, prečo by tam boli vlastne herci. Tá nemocnica pár dní dozadu ešte žiadala o benzín a o pomoc, takže bola funkčná. Samozrejme, väčšina tých ľudí sa skrývala v nejakých pivniciach, tam sú aj nejaké také provizorné pôrodnice. A takže preto je asi dôvod, že keď zničilo tú nemocnicu, tak tam nebolo až tak hrozne veľa obetí, ale Rusko to otáča úplne na to, že vlastne Ukrajinci nechcú pustiť tých civilistov ani von z toho mesta a to vlastne sa opakuje vo viacerých tých ukrajinských mestách, že ruské médiá tvrdia, že radikáli a teda krajná pravica a títo fašisti a banderovci bránia odísť civilistom z tých miest. Takže otáčajú to vlastne na úplne opačnú stranu, aj keď teda už Rusko priznalo, že bombardovalo aj tie nemocnice, ale zase každý deň sú nejaké tie nové narratívy, čo si ako keby vymyslia a dosť sa to začína byť, možno aj keď človek porovnať s predchádzajúcimi dňami. Dmytro Kuleba, keď išiel na rokovanie so svojím protiažkom Lavrovom do Turecka, tak na tom zozname, ktoré chce rokovať, mal aj Mariupol a pohnúť vlastne situáciu v tomto meste. Tie rokovania ale neskončili nejak úspešne. Ako to ty teda vidíš do tých najbližších dní, že podarí sa tam niečo dopraviť? Ja dúfam, že áno, že nejakým spôsobom sa dohodnú, neviem, či už na tej vyššej úrovni, pretože Sergej Lavrov teda na to rokovanie síce prišiel, ale povedal, že tam prišiel počúvať a nemá mandát ani na to, aby zastavil palbu a on nejako zabezpečil tie humanitárne koridory. A ja teda verím, že tak ako sa to na severe napokon podarilo, že napríklad z tých sú, myslím, že už okolo 80 000 ľudí evakuovali, takže sa to v tom Mariupole tiež musí podariť, lebo naozaj potom to bude ako keby jedno z, ako keby z najkrvavejších miest celého toho konfliktu, celej tej invázie. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denník a SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.